Čaute ľudia, zdravia s pánkou ďalšieho slovenského gameplaya, tentokrát je to na hru Call of Duty Black Ops 2 Zombies. Hrám tu s dvomi kamošmi, ale tí nie sú vo videu, nechceli rozprávať, ale hrajú tu so mnou, takže aspoň nie som sám. A sú tu moji dobrí kamoši, hrávam s nimi zombíkov občas. Aj keď toto nehrávam ich často príliš, ale epické je to. Tuto nemám rád túto mapu, tuším, že sa volá Town, lebo táto láva mi vadí. Furt ma to zabíja, takže mohli by sme sa dostať do nejakého 10. kola a potom to ukončíme. Lebo zase, aby nemalo to video nejakých dlhú dobu príliš. Takže keď zombíci neprídu ku mne, idem ja za nimi. Aha. Jej, mystery box. Aha, tento už má snajpku. A teraz by som ešte chcel povedať, že Veldy bude robiť také sniper montáže na všelijaké hry. Takže bude sranda. Už jedna je. Dúfam, že mi nechajú ešte nejaké tie body. Ale, čo je ti čorka? Chceš zdechnúť? Chceš zdechnúť? Aha, ešte potrebujem 200 body. Ja nie, už mám na ten mystery box. Či čo je to? Takže, zoberieme si random weapon. RPG. Epic RPGčko máme. Teraz ich tu vydrtíme. Som dostal max ammo. Dobre. A ešte. Lava, prestaň. Nepáčiš sa mi. Utížok je, asi. Neviem, kde je. Aha, tu je. Max ammo, dobré. Takže ako môžete vidieť, hrám s RPGčkom. A dosť ich tu skillím. Dúfam, že tak môžem povedať, že dosť ich skillím, lebo ja si myslím, že dostávajú zabrať títo zombíci. Je to epicky vyzerajúca hra. Ak by ste chceli vedieť, nejaké rozlíšenie mám nastavené, tak ja mám 1680, neviem, krát volačo, lebo väčšine mám monitor už, tak mi to väčšie už nezobere, a notebookový monitor má iba 1360, takže to je nič. Pozrieme sa, čo mu padne. War Machine. Toto je iný pán. Teraz nemajú šancu tí zombíci. Ale prečo nejdu aj ku mne nejakí tí chlapci? Aha, nejako som zabil. Ktorý tam zakempený bol. A nie, láva, nie. Dobre. Ale, Dori, pomôžte mi. Help. Díky. Takže ešte by sa mi zišli nejaké body, aby som mohol ďalší mystery box mať. A dúfam, že sa mi to podarí. Teda nie dúfam, určite sa mi to podarí. Tento dostal s RPGčkom. Aha. Ježiš. Joj, títo ma musia často zachraňovať, nevadí. Snáď to nevadí. Lebo zombíkov zase nehrávam až tak často. To vám nebudem klamať. A. Takže koľko bodov dostávam. Ja, to nie ja. To oni. Teraz láva posratá. No neviem, ktorom sokole.
Insta-kill. Instant kill, dobré. A nejaké body, dobre, super, krása. Ešte 300 máme ďalší mystery box, či jak sa to volá. Oh. Je. To je čorka, čorka. Nevadí. Nájdeme si vlastné obete. Oh. Čo mi ide? S pištolou idem radšej. Oh. Nie. Oh, díky chlapci. Takže teraz uvidíte menší. Oh, ja som ho netrafil, nie. Ešte jeden kill a mám ten mystery box, či jak sa to... Dobre. Mám to, takže dúfam, že teraz mi padne lepšia zbraň, ako je toto RPGčko. Oh. Nie. Kabum, dobre. Prosím, niečo dobré. Ó, brokovnica. Insta-kill. Takže, dobré, super, brokovnicu máme. A už nám nechýba veľa do ďalšieho mystery boxu. Že to je dobré. A neviem, koľko to už trvá, mám 13 na 5. Ja akože som už sedel 5. Max ammo, dobre. Neviem, na čo mi to bolo. 500 bodov mám, neviem, ako kola sme sa dočkali. Skôr mám slabé, najslabší z nich. 500 iba. Málo. A však ja túto mapu ani moc neznám. Čorka. A tu je obeť. Obeť číslo 1. Obeť číslo 2. Teda to mi idú obete. Takže za mnou je. Dobre. Ešte jeden a mám ďalší mystery box. Double kill. Oh man. Bitches. Takže meníme devinu. No, čo tam budeme mať? Znova RPGčko. Oh. Díky, kámo. Dobre, takže už pomaly bude koniec. Veľakrát som už spadol. Prečo taká tma? A neviem, kde ste, chlapci. Neboj. Double points, dobre. Oh, čo je toto? Čo je za masaker? Čo je to? Lol. Divné. Zachránte ma už, nie? Zachránte ma. Zachránte ma už, prosím. Dlho bude trvať ešte. Dobre, díky, kámo, díky. Oh. Zase som lahnutý.
Nevadí, aspoň nebudem kryť z tejto strany. No a si myslím, že už pomaly pôjdeme aj k koncu videa. Takže sa rozlúčime a prípadne sa uvidíme u ďalšieho gameplaya na hru alebo u ďalšieho Weldyho montáže. Takže čau.